Teraz to, že vlastne tieto oblaky vlastne vložím do toho obrázku so touto sochou. Urobím to, začnem tým, že tieto dva obrázky sa mi nepáči, že takto musím vedľa seba preklikávať, si to dám do jedného, dám si, že float in all windows. Čo mi to urobilo? Urobilo mi to, že vlastne tieto obrázky môžem si vedľa seba položiť a môžem ich presúvať tak, ako chcem. Sú viac možností, ako to dať dohromady. Prvá z možnosťou je, ak musíte vidieť, že máte Move Tool, kliknúť na tento obrázok a snažiť sa ho voliť sem. Vidíte, je to trochu začiernené, takže ste si takto začiernené, takže všimne si, že sa to do toho vkladá. Vidíte, to je jedna možnosť. Alebo druhá možnosť je zobrať sem, musí to byť nastavený tu, zobrať background a dať ho sem, čo v podstate urobí to isté. Takže čo sme chceli tým docieliť, že oblaky a vlastne socha sú v tom istom obrázku, takže clouds môžeme v podstate zavrieť. Hopla. Takže clouds môžeme zavrieť a ostane mám tento jeden obrázok, kde mám vlastne obidva.